Šok. Čo by sa stalo, keby typický slovenský hubár zablúdil do sveta Super Maria? Magické kráľovstvo, všade zelené potrubia a obrovské farebné huby, po ktorých skáče fúzatý inštalatér. A zrazu bum, z portálu vylezie náš vápnikový striko, napraví si klobúk a oči mu zažiaria. Konečne poriadny dubák! Zakričí a rozbehne sa k legendárnej červenej hube. Mario si chce zobrať hubu, ale hubár ho capne po ruke. Nechytaj mi to, ty Talian, ja som ho videl prvý. Vyťahuje malý nožík rybičku a začne tú magickú hubu odborne čistiť od hliny. Zrazu sa k nemu priblíži chodiaca hnedá huba so zlým výrazom. Tatko ju odkopne gumenou čižmou. Fuj, prašivka červivá! Ani sa toho nechytajte. Do košíka laduje zelené huby, ohnivé kvety, aj zlaté mince. Dnes bude brutálna praženica. Obrovský drak Bowser reve, ale hubár len krúti hlavou. Zas tu vrieskajú tí turisti z mesta. Všetky huby mi vyplašia. Kde má náš vápnikový hubár hľadať hríby na budúce? Napíšte do komentárov.